OK, Wafla. už znova, zase. Waflovač, poďme na neho. On robí wafle everyday. Everyday suffering. Poď na dia. Idem. Ultra mining hardcore. Hej, pozor, je tu veľa hentých hráčov, ktorí sa okolo mňa vtierajú. Pozor, ide tam jeden tento. Zelený. A bere šípy. Nie. Ja mám 3 dia, ešte potrebujem 5. Ježiš, paparazzi, ty tu stále ťaží, že ja neťažím. Pozor, ide modrý v ledri. Pozor na ňo. Ja nevidím Ako žiadne... bojím. Ja, ty kokos, ja mám iné zmetky, teraz by som nechcel zomrieť. Sme tu deli na strede, to je ale epické. A nikto po nás nejde. Už idú. Kde sú? Ja som sa ťa vyšvihol. Za tebou je. Utekaj, ja ho ostrelím. Fúha. Strelil som ho. Poď však, poď Sharpness. Ale strelím tvoj Sharpness. Choď ťa preč. Strelajú z hora. Jaj, však ja som bol len tam zakempený. Ja mám 7 dia ďalších. Chápeš to, že mne chýbajú 2 dia? Do 6 trojky. Ja si potrebujem vykraftiť veci. Už ten posledný som mohol hento vyťažiť, ty kokos. Čo ti ešte chýba diamantové? A helmička. Ježiš! Zabil. Kde si? Za tebou. Kde to laglo, ty kokos? No, že ma to posunulo späť. Ty Hej, zahrať. Á, len toho zabijeme. Tam je modrý. Zahrať to tu. No však rád by som, keby som mal bloky. Ja Tam mám. Tam je furt ten full dia. Pozor. Však používaj ten prúd. Ja som padnul do diery. Používaj ten prúd, ti vravím. Ja to zabudám. Kde? Ja sa úplne bojím, že niekto... Hej, rozbili nám Nexus. Ešte tie 2 dia, poď. Pozor, hore. Toho zabieme. Poď. Hej, mne to zase laglo. Teraz som tam chvíľku nebudem. Jo, zabil som ho. Dám ti veci potom, ale hej. On nemal žiadne diamanty, keď chceš vedieť, hej. Ďalší sem spadol. Videl si to? On sa jeden spadol, že zobrali ho. Pomoc! Poď, kde? Ja ho nemôžem hitovať. Aha, po mne ide nejaký... Ja som mu dal knockback, ako zaletel. Poď na... Počkaj, Nemôžem ísť na ňo, nemám... není tu nikto. Poď, tak sa Tam dojem. vyšiel ledr, ale som ho nemal hitovať. A ty začal zdrhať. Ty kokos. Mám 29 levelov. Ja mám power 1, hentel. A Sharpness 2, Mage, ale to na nič. Pre obidvoch. A mám strašne veľa vecí. A Ale ja... máme dia. Ešte jeden diamant potrebujem. Ja mám. Pozor, Zora! Daj mi jeden diamant. Tebe Na. to laglo, nie? No. Nie. Pozor zľava, tu na. Zľava? Tam Kde je si? hráč. Paparazzi, čakaj. Daj mi jeden dia. Tam máš 2. A máš tu čas pletku, lebo nemáš na Áno, sebe. ja viem, lebo ja som to nestíhal. Čakaj, poď sem. Ja si to nevykraftiť, poďme kryť. No počkaj, dožerem sa. No už idem. Počkajte. Som tu. Som si musel dať väčšiu vzdialenosť, aby som videl, som si to dal na ultimate. Počkaj, poď to ide si vyhádzať. Ja to vyhádžem tu, ja to kraftujem. Chceš šípy? Mám veľa strašne. Hej, akože my sme jediní na strede. No, už sa mi idú akési dvaja. Poď zdrháme poď ku... Kam? A Neviem. tu ďalší, poďte. Poďte, mier chlapci, poďme. Pozor. Čo? Jaj! Maty. Ježiš, ja mám v ruke hento. Melón. A ty si s tým zabíjať? Idem na toho diača. Choj. On ma zabije! Tak ten mi dal teraz dobre najesť. Zabijam ho. V ledri, chlapče, mám 2,5 srdiečka. Utekaj. Grapple. Toto, ten scout máš, si scout, použi to. Ty sa plná láma. Ale keď ono to nejde. Nechoď tam, tam je hráč. Nie, ty tam pôjdeš. Pozor, za tebou. Je tam akýsi matkoveč, jak sa volá. Ty kokos, ja som... Jo, kill. Počkaj, musím sa rýchlo dojsť, lebo ja mám 2,5 srdiečka. Toto je docela napínavá hra. Poď so mnou hore k tomu Nexusu. Poď, ideme k nášmu Nexusu. Dúfam, že je to náš. Ja sa idem vyenchantovať. Ideme nakopať 30-ky?
Ja už mám. Ty kokos. Ja mám len To zabíjanie. 13. Ja To si zabíjanie. enchantnem chestplateku. Nie, dá Ešte sa na všetko. 6 a 7. iba chestplateku. Či? Nie, A ja si, chestplateku na najvyšší. dajme si obidva, áno, daj chestplateku na najvyšší. Jak tam budeš mať nejaké efficiency 1200. Nie. Ale báda sú na 30. Ježiš, Blood Protection 4, to myslíš vážne? Minulý ja, padol Toms 2 a Protection 4, pamätáš si to? To som aha, hral s tebou, som dal, že hej. no. Fire Protection 1 mám za 13 Ja teď mám, level. že to budú písať, že chce to dia, alebo nie. Poďme vyhľadať veci z PC. Koľko nás tu je? Iron. Prečo? Lebo oni to potrebujú vyššie. No však aj tak my nemáme už veci. Však Či- oni majú iron. No, Ja, však majú- ja som hen tam na stredu vyhádzal, vieš koľko ironu, ty kokos? Však aj ja. Asi tam 4 hodne plné diamant. hentie. Tak tam je diamant, oni ho nechcú zobrať, ten jeden diamant. Taký si creeper. To je taký creeper. Poďme preč. Poďme dakam. Poďme na stred sa trocha nalevliť ešte aj s tým. No tak ich pôjdeme, počkaj na mňa chvíľku. Som tam, vieš, cez ten most, jak sa ide. Vidím ťa. A už používam aj prúd, počkaj na šersa. Nie, tam sú dvaja, ich zabijem. No tak akože potom sa na mňa hento, lebo ja som ti vraval, že do žerca. Oni tam majú tie naše veci, čo sme tam vyhádzali. Žltý za tebou, ide ti pomôcť. Hej, zabíja Čo? ho. Pozor, Mne to laglo. prúd, Ja ho nevidím, tu je. ja ho vidím. Ježiš, ten prúd, to je také ťažké. Druhý ide, ďalší. Pozor, ja nemôžem vyplávať. Ser na to. Buď tam, stoj, do zrsa. Poď sem, dáš mu, Nie, Ale dávaj pozor, hej. Však toto je náš Nexus. Hej, tam k nám ide zelený, aha. A žltý, poďme na nich. Poďme na nich. Oni sa naháňajú. Nejaký 3D. Ježiš, ja Tam sú neviem. nejaký vdia, tam sú nejaký zelený vdia, nechoď tam. Poď preč. Tam Ale sú však sme traja dvaja. ľudia. No a čo? Ale pozor, ide k nám a toho zabijeme v pohodičke. Ledr? Áno. Protection 2 helma. To mám odkiaľ. Jaká dia? A Ja mám Protection 1. Iron boty. Hej, Sharpness podajte, 4 mám, Sharpness 4. Wow. Jo, konečne. Pozor, Pozor, zelenka. po toho si pôjde dáme. On nám ukazoval mier, ja som Ja musel dať viem. mier. Hej. Ja som mu to chcel dať. Poď preč. Poď na čomu Nexusu, dáme im tam veci. No, Lebo tu na ich oni môžu nabrať, vieš. Ty kokos, toto je iná hra. To ma celkom baví, také to No. napínavé. Ale ani sme si neťažili diamanty, proste sme Pozor, zabíjali. ale ja som si ťažil diamanty. Čo pozor? Ja tu vyhadzujem veci tu na. No však vlastne aj ja som ťažil. Nepoďím to dať do čestiek. Serem na nich a takto už nikto není. Sú dvaja živí od nás. Iba, áno. Nie, pozeraj sa. My 5 živí. Dokopy. A tu sú dvaja, oni sú full enchant, takže im to môže byť jedno. Aha. Ja to pohádžem, ty kokos, koľko železa v čestkách. Sharpness 2 som im tam hodil. A ešte túto Sharpness 3. A dávam im tam enchantované veci ešte. Ježiš, melóny, nedám. Už to brali, tie Protection 2 zobrali. Koľko ironu? No však. Z toho vyrobím iron bloky. Kokos, pozri sa, koľko je tu setov ironových. No, to je malinko. Sharpness 1. Tam Ono. dali ja. Jasné. Ale vážne. Minulú hru, čo? Áno. Presne si to trafil. Poď, na ktorý Nexus ideme? My ideme útok? No, To ani neviem. Kto ťažil kvarc? To mi hodil Sharpness 1 damage. To sa neoplatí, keď máš Sharpness 4. Ja viem. Pozvrať mi. Daj mu ho. Však mu ho dám. Čekuješ to? Aha. Chceš... Čo? Čo robíš? Kde si? Ty čo stichneš? Ja... Asi Tvoje áno. meno. Píšem svoje meno, ticho. Asi áno. To nevyšlo. Asi by ti to vyšlo. Ešte tu sú nejaké enchantované veci. Gabo, čo ideme robiť? Si to mňa vyhodil, však poďme na niekoho. Ale akože nie na Nexus, ale iba zabíjať, vieš? Tak poďme, nastav si to na yellow.
Tak poďme, vbehneme do Nexusu a potom ujdeme, hej? Nie, no, tak ale mne to je jedno, tak ale ak chceš umrieť. Akože nie umreme, ale... Počkaj, Gabo, ty si moc rýchly. A vieš, že Aký to... máš ten prúd? Prečo ideme na To týchto... sa nevieme. Počkaj, však ja som tam ešte ani nie, Ja ja sa neviem. ozývam, ja sa počujem. Pozor, pozor, Gabo, Gabo! A čo? Mňa to nezaujíma. Ježiš, prečo ti hovorím hen tak? Škaredo, hnusne. Hej, hen je v nedri. Aha. Kde? Ja to nevidím. Ježiš, ja ho bijem hen tým. Asi ma zabije. Help you. No lenže ja som ho bil, vieš čím? Melónou. Utekaj odtiaľ to hlavne s greplom, lebo je tu veľa ľudí. Poďme na to, ty kokos, to sú všetci redli. Koľko máš oných levelov? Či... No, vieš čo? Levelov? Nie. Pozor, ha- pozor. Hapiek plné. Jo. Idú do emeraldov, poď. Ich chyba. Kde je? Uteká na stred. Ty? Poď na stredy. Zabil som jedného. Na ich stred poď, ti vravím. Na zelený? Áno. Za tebou je, pozor. Tak mi poď pomôcť, on má diamant. Ježiš, však neviem kde. Však na stred ich ti vravím. Počkaj, musím sa... Za tebou, zabij ho, za tebou je. On ma zabije, ale nie. Možno. Hej, pozor, ďalší. Hej, pozor, dia zelený za tebou. Však utekaj prútom k nám. Už tam išiel jeden náš. Ich chyba. K nám Nexusu, ako keby vieš. Ježiš, keď ten prúd má vôbec... Ty ho nevieš používať. Tu buď. No, Sharpness sa. 3 damage. Ty kokos. Ale nie je lepšie než Ja mám Sharpness 3 a Fire Aspect. No to sa neoplatí. Oh my god. Toľko vecí, ja ich nesmiem len tak vyhodiť. Ja som ich vyhodil. Kde si išiel? Sem za roh. Iba sem za roh. Za rohem. Za tebou. Kemble. Asi ho nezabiješ. Ale ja som si... Aha, dal som ho ja. 17 levelov už mám, chlapče. 26. Ja idem enchantovať. Čakaj. Vyhoďujem tu iba veci, počkaj, aby náhodou na ne nezautočili len tak. No. A aby hlavne nevideli... Pozor, pozor! Zelený idú. Kde? Zelený. Taký Kde? ledný. Ja nikoho nevidím. Tu, ja už si idem enchantovať, čau. Čo furt fnúkáš? Tým nosom, To je neprofesionálne. si tak. Už jeme len my dvaja a Saris. Šariš. Hej, zabíjajú modrých, možno to ešte aj vyhráme. Áno, my to vyhráme, určite. Počkaj. Tých jelov už by sme mohli zase poraz si tam poťuknúť. Hej, ale ja nechcem, aby to rýchlo... Hej, Griňáci sú na našom Nexusi. Na čo sú Jo. tu? Zabijeme ich. Hej, čo si ideme enchantovať? Hento, kalhotky. Kde si videl Greenaku, ty si dobre mimo. Nie, išiel tam Green Ledry. Tuto na 17 Konec let. zemi. O, Unbreaking a Fire Protection 2. O, ja mne padajú teraz dobré enchanty na hento. Endgame. Jo. Green vyhrali. O, pekne. Aha, poď, vyhádžeme veci. Ale sme poslední traja. Áno, takže... Pre toto video lúčime, ak sa vám páčilo, No. dajte like. A jak nie, tak nič nedávajte. Tak choďte prejsť. Áno, choďte preč, presne. Tak a čaute. Pozdrav. Čaute.